Čo robiť vo včelách v máji? Ahojte, milí včelári a včelárky, vítajte pri ďalšej epizóde nášho včelárskeho podcastu. Dnes sa pozrieme na mesiac máj, mesiac práce, radosti a najintenzívnejšej činnosti vo včelárskom roku. V máji už nestačí na úle len pozerať. Včelár by sa mal na včelnici zdržiavať čo najviac, aby niečo nezanedbal. Pretože práve v máji sa vo včelách dejú tie najdôležitejšie veci. Stavba medzistien, pridávanie medníkov, chov matiek, robenie odložencov, rojenie, chytanie rojov, odoberanie medníkov a prvé vytáčanie medu. Ako usilovný bude včelár v máji, tak silné budú včely na letné znášky a v máji sa vytvorí aj základ pre zazimovanie zdravých a silných včelstiev. A ešte skôr, než sa do toho pustíme. Ak sa vám tento podcast páči, dajte mu like a odoberajte kanál. Pomáha to šíriť tieto informácie ďalej. Ďakujem. Stavebná nálada. Na stavbu nových plástov treba dostatok včiel staviteliek, prínos nektáru a hlavne to, aby včelstvo cítilo potrebu stavať. Tomuto celku hovoríme stavebná nálada. Včelstvo začína mať stavebnú náladu obyčajne od začiatku kvitnutia vtáčej čerešne alebo keď kvitnú trnky. Už v apríli včelári vkladajú stavebné rámiky a prvé medzisteny, ale máj je obdobie, keď je stavebná nálada naplno rozvinutá. Pri kvitnutí ovocných stromov naberá stavebná nálada na obrátkach a pri kvete repky je už super. Ak vkladáme medzisteny v čase silnej znášky, treba to urobiť na jej začiatku, pretože kým včely medzisteny dostávajú, mohli by plodisko zapratať nektárom a obmedziť tak matku v kladení. A to môže viesť k rojovej nálade. A v rojovej nálade včely medzisteny už nestavajú. Obyčajne v agáte by včely medzisteny stavali tiež, ale pokladám to za plytvanie ich energiou. Pri silnej znáške treba rozširovať hotovými súšami, pretože kým medzisteny 3 dni stavajú, nadstavok by už mali naplnený medom. Otázka pre vás. Kedy vy začínate vkladať medzisteny? A používate ich aj pri agátovej znáške? Napíšte do komentárov. Pridávanie medníkov. V apríli je hlavnou úlohou zabezpečiť priestor na rozšírenie rodiny. Ale v máji už nie je potrebný všetok prinášaný nektár na krmenie plodu, a včely začnú časť spracovaného nektáru ukladať do zásoby. Ukladajú ho okolo plodu, na okrajové časti plástov a neskôr pri silnej znáške zaplňajú každú bunku uvoľnenú liahnúcimi sa mladými včelami. A to je už spojené s rizikom obmedzenia kladenia matky, čo môže byť prvý krok k rojovej nálade. Preto včelár poskytne včelám nový priestor, tzv. Medník. Je to ďalší pridaný nadstavok, ktorý sa často umiestňuje nad nadstavok s plodom. Včely rady ukladajú zásoby nad plod a včelár to využíva. Odhadnúť správny čas na pridanie medníka je veľmi dôležité. Ak je ešte chladno, matka ujde s plodovaním hore pod strechu. To isté sa stane pri slabej znáške. Včelári sa tomu bránia vložením materskej mriežky, ktorá má otvory 4,2 mm. Cez ňu včela mladuška prejde relatívne bez problémov, ale matka sa hore nedostane. Je dobrým zvykom pridať medník najprv bez mriežky, aby si ho včely osvojili a vložiť ju neskôr. Signálom pre založenie medníka je nektár z kvitnúcej vtáčej čerešne. 3 až 4 dni po začiatku kvitnutia ovocných stromov by mal byť medník už na každej rodine. V polovici kvitnutia týchto stromov by na silnejšie rodiny mal byť priložený aj druhý nadstavok medníka. Pri začiatku kvitnutia repky už by malo byť podľa znášky viac medníkov na každom úli. Ale neznamená to, že každej rodine treba v tom čase pridať medník či 2. Vždy je to o dostatku včiel v úli, o sile včelstva a množstve liahnúceho sa plodu. Ale nezabúdajte, z jedného zaviečkovaného plodového rámika sa vyliahne toľko včiel, že obsadia 3 súše. Čiže pridanie medníka nesmie byť predčasné, ale nesmie sa ani oneskoriť. Otázka pre vás. Koľko medníkov pridávate v máji na silné rodiny? A používate materskú mriežku hneď, alebo až neskôr. Chov matiek a odložence. Kto začal s včasným chovom trúdov, ten by najneskôr začiatkom mája začal chovať matky. Včelári sa často boja chovu matiek. Majú predstavu, že je to veľmi komplikované a že je to len pre špecialistov. Ale ak chce včelár robiť v máji mladé rodiny, musí mať k tomu aj matky. Samozrejme dá sa výchova matky ponechať len na včely. Urobiť odloženec bez matky s otvoreným plodom, tzv. Nahulváta. Alebo použiť materské bunky z včelstva, ktoré sa pripravuje na rojenie.
Oba spôsoby sú niektorými včelármi odsudzované, ale poznám veľkovčelárov, ktorí ich používajú a sú spokojní. Robiť skutočne chov matiek však poskytuje šancu rozhodnúť, z ktorých rodín chce včelár matky rozchovať a kedy mu to vyhovuje. Nie je však potrebné začať chov matiek so zakladaním štartéra, finišéra a podobne. Mne sa najviac osvedčil chov pri matke, v úli, kde je silná rodina a medník od plodiska je oddelený materskou mriežkou. Vyložíte do medníka 2 plásty s otvoreným plodom, medzi ktoré vložíte rámik s nalarvenými miskami. Včely obyčajne bez problémov vybudujú materské bunky, dochovajú matky a včelárovi stačí včas zaškôlkovať materské bunky. Len po prvých úspechoch larvenie netreba preháňať. Matky takto získané musia byť dostatočne výživne krmené. Každý včelár, aj keď nemá veľa rodín, by v máji mal urobiť odložence. Pomáha to riešiť rojovú náladu, aj umožní chovať mladé matky z najlepších rodín. Rojenie. Opatrenia proti rojeniu sa robili už v apríli. V máji je to už len o zabránení vyletenia roja, respektíve o chytaní rojov. Mnoho včelárov so mnou nebude súhlasiť, pretože práve v máji robia tzv. Protirojové opatrenia. Kontrolujú každý týždeň plodiska a vylamujú materské bunky. Ale ako hovorí môj kamarát Jaro, včelár nerobí protirojové opatrenia. Včelár vytvára optimálne podmienky pre rozvoj včelstva a tým zabráni predčasnému nástupu rojovej nálady. To sa deje už v apríli. Dá matke včas priestor na kladenie, dá včelám priestor na ukladanie medu, využije vznikajúcu stavebnú náladu a robí včas odložence. V máji, ak sú včely už v rojovej nálade, včelárová aktivita je zameraná na to, aby roj nevyletel, neodletel, alebo ak odletí, tak sa ho snaží chytiť a osadiť. Ak roj vyletí, nie je to tragédia. Neznamená to, že ste neschopní. Jednoducho sa musíte venovať tomu, čo sa na včelnici práve deje. Skontrolujete vyrojené včelstvo a urobíte opatrenia, aby nelietali po roje. Potom už len treba roje pochytať a osadiť. Včelár by mal pamätať na to, že vylamovanie materských buniek rojovú náladu neodstráni, len ju udržiava dlhšiu dobu. A včelstvo v rojovej nálade nestavia medzisteny, nelieta na znášku, matka nekladie vajíčka. No na čo udržiavať takúto rodinu na včelnici, keď nič nerobí a nie je z nej osoch? Otázka pre vás. Ako riešite výrojovú náladu v máji? Vylamujete materské bunky alebo robíte odložence? Medobranie. Máj je v mnohých častiach Slovenska mesiac, kedy sa robí prvé medobranie. V správnych rokoch aj 2-krát. Včasné odobratie medu je tiež signálom pre včely, že zásob nieto a nemôžu sa rojiť. Ak chce včelár odoberať med z úľa, musia byť plásty v medníku vhodné na vytáčanie. Tu už treba vychádzať zo skúseností. Zaviečkovanie minimálne 1/3 alebo celý plást. Ak sa znáška preruší, včely nemajú z čoho doplniť bunky medom a viečkovať začínajú, až keď je bunka plná. Môžete použiť aj skúšku vyfrknutia medu pri prudkom pohybe medového plástu. U nerozhodných včelárov sa môže uplatniť refraktometer. Ten ukáže, či je možné točiť nezaviečkovaný med. Množstvo vody v mede, ktoré kolíše obyčajne v rozsahu 16 až 20%, je veľmi dôležité práve pri májovom mede. Ten vzhľadom na vysoký obsah pedových zrn môže mať sklon ku kvaseniu povrchovej vrstvy pri skladovaní. Záver. Práve v máji, keď všetko kvitne, včelár pochopí, ako je dôležité mať odložených dostatok súší z minulého roka. A samozrejme rámiky s medzistenami, voľné rámiky pre prípadné roje, dostatok ošetrených a namaľovaných nadstavkov, rezervné dná a vrchnáky. Kto si nestihol pripraviť všetko potrebné, treba urýchlene využiť prvé májové dni. A ak sa vám tento podcast páčil, nezabudnite dať like a odoberajte kanál, aby ste neprišli o ďalšie diely včelárskeho roka. Ďakujem, že ste počúvali a prajem vám úspešný, pracovitý a plodný máj vo včelách.